Normálne ma nabral autom, ja v ruke vysielačka a lietal som vzduchom, lebo Somárik sa hral s GoPročkou, vydebatoval s tatom a vôbec nepočúval. Nabral ťa... Nabralo ma auto, ja som stal s vysielačkou v ruke a ma nabralo auto v 50. Tu je ekonomický problém, lebo hrdzavý v Amerike robí absolútne akože prešľapy. Metallica alebo Iron Maiden? Iron Maiden. Pán je gurmán. Celý život. Čiže ja mám rád také autá, na ktorých prídeš na okruh, dáš mu na papulu. Ahojte kamoši, vítam vás pri ďalšej epizóde z dielne Car Show. Tentokrát tu máme veľmi špeciálneho hostia, ale tentokrát je z kruhov autožurnalistiky. A dovolím si a nebojím sa povedať, že je to jeden z popredných slovenských autožurnalistov. Je to zakladateľ Top Speedu a jeho šéf-redaktor. Amen. Dovolte mi privítať Maroša Čabáka z portálu topspeed.sk. Ahojte všetci. Maroš, ja začnem z hurta. Poď do mňa. Bola autožurnalistika prvou voľbou? Absolútne. Ako si s tým začal? Aj mladým teraz dosť odporúčam a vytráca sa im to, že je mimoriadne dôležité vedieť, čo v najskoršom rannom veku, čo chceš robiť. A ja som toto vlastne pre auta taký absolútny prepad a pacientstvo. Dokonca mama tvrdí, že prvé slovo v živote bolo auto a nie mama, baba a takéto veci. A keď som bol vlastne na základnej škole ešte na prvom stupni, tak už som prosto z tých aut, alebo aj v škôlke v podstate som z toho šalel úplne, som všetky vedel vymenovať, poznal som ich a tak, ale v tom čase ich bolo oveľa menej, samozrejme, to je ťažký komunizmus, bavíme sa začiatok 80. rokov, áno, taký starý už som, bohužiaľ. A keď som bol na strednej, tak to bolo absolútne jednoznačné, že do niekoľkých redakcií som napísal list, Písali sa listy, ešte ani faxy neboli, a teda, že nech mi poradia, čo mám robiť, aby som mohol byť medzi nimi. A ja teda z ďalekého východného Slovenska som písal do veľmi ďalekej a pre mňa monumentálnej v tom čase Bratislavy. Tak do 3 redakcií som napísal a z jednej mi odpovedali s odstupom kvartála, možno 2. OK. A dali mi také rady, ktoré sa mi nepáčili. A to boli? Že bolo by fajn, keby som išiel na vysokú školu. Nechcelo sa mi na ňu. Bolo by fajn, keby som začal rovno prispievať k ním. A hovorím, tak ale chalani, ja vám môžem písať o tom, jak nám tu auta krivo parkujú pred domom, hej, že v paneláku a tak, čo ja vám môžem, všetky informácie, ktoré mám od vás, jak ja vám môžem niečo písať. Tak na ten druhý list mi už neodpovedali, v ktorom som vysvetľoval moju pozíciu. Na vysokej škole som sa nakoniec ocitol v Bratislave a potom som skončil aj tak v inej redakcii, ktorá v tom čase draftovala nových ľudí a chceli full time a ja som ešte len prvý ročník na vysokej škole mal za sebou na strojarine automobilovú techniku, lebo to som aj strednú školu takú študoval. Tak som tam nastúpil ako brigádnik vlastne. Čiže ja som mal posledné letné prázdniny, také tie veľké, ktoré si vysokoškoláci pamätajú, že zmaturuješ uprostred mája a potom uprostred septembra, koncom septembra ideš na vysokú školu, čiže máš 4-mesačné prázdniny. Tak to boli moje posledné prázdniny v živote. Na vysokej škole som už nemal žiadne, lebo už som vždy len robil. Ja som vysokú nemal, takže neviem. A kedy si začal písať v tomto období? Kedy prišlo to, že si v tej redakcii a už reálne publikuješ niečo? Aj to som si musel preskákať ťažké, tvrdisté cestičky. Dnes už by to mládež takto nevydržala, to by sa na to každý vykašľal. Hovorím so skúsenosti Top Speedu, ktorý má 16 rokov a mal som tých ľudí u seba už naozaj aj 20 možno. Niektorí sú a niektorí dávno odišli. 2 roky som robil takú podržtašku. Čo to znamená? Bolo obdobie, kedy ešte povedzme začínali digitálne médiá, ale ešte stále boli vlastne magazíny s fotkami a s diapozitívmi a podobne. Tak keď sa chodilo na autosalóny alebo rôzne prezentácie, tlačovky a tak ďalej, tak ti dali celé tašky ťažké tých vecí. A to bolo treba pretriediť do archívu a tak ďalej. Normálne kartotéka, jak v nemocnici dodnes, hej, v tých šuflíkoch veľkých, alebo u lekára, alebo ako keby si bol v staromodnej knižnici bez počítačov. Tak ja som do počítača nahadzoval to všetko, aby bolo vedieť možné ľahko nájsť auto na A, na M aj na Z. A rôzne podklady som zháňal po Bratislave s električenkou, nedávali mi auta testovacie do rúk, nič také. Čiže prvé články som robil možno 2,5 roka potom, čo som do tej branže ako brigádnik nastúpil. OK, toto som sa chcel spýtať, že ako sa robila tá autožurnalistika pred internetom dneska, keď si chceš nájsť, neviem, Porsche alebo akékoľvek auto, pustiť nejakú novinku, tak v podstate tá informácia je za chvíľku dohľadateľná. No vtedy to bolo zložité tým, musel si vlastne veľa vecí dobre pamätať, aby si vedel spájať súvislosti. A zároveň bolo nutné vedieť sa
pohľadať sa v tých tlačových správach, ktoré boli k dispozícii. Čiže tak ako dnes je to ľahké a rýchle možné dohľadať, ale zároveň pri tom kvante informácií nájdeš mnoho falošných, nesprávnych, nepresných alebo dokonca zavádzajúcich informácií a keď nie si čo k čomu, tak ťa to veľmi rýchlo zmetie a potom píšeš bludy, alebo aj hovoríš bludy. A keď si to dohľadal v tlačovej správe, tak OK, mal si iba jeden zdroj, ale dá sa povedať, že bol hodnoverný, lebo to povedala automobilka sama. Rozumiem. Ale už sa písalo na počítačoch. Už nie som zase až taký dedo, že sa písalo na písacích strojoch. To zažili tí ľudia, ktorých ja som obdivoval, keď som toto chcel začať robiť. Chápem. Tu nadviažem na to, čo si hovoril. Na čo by mala prihliadať, alebo čo by mala obnášať kvalitná žurnalistika? Čo by mal obnášať kvalitný report? Vieš čo, záleží, lebo keď sa povie obecne motoristický novinár, tak to je veľmi široký pojem stále. To je jak automobilový pretekár. To je tiež široký pojem. Áno. Jazdíš preteky na okruhu, rally, robíš drift, alebo ja neviem, do vrchu, alebo motokári. Prosto vieš, to je... Aj v tejto oblasti sa dá špecializovať, takže keď sa máme baviť o tom, že vieš, môžeš robiť ekonomickú motoristickú žurnalistiku, venuješ sa fabrikám, predajom a týmto veciam. Každopádne mal by to byť nadhľad, mala by to byť schopnosť vedieť, vyhodnotiť situácie, alebo teda to, že keď niekto niečo tvrdí, nemusí to nevyhnutne byť presne tak. Dokonca mnohí, keď majú nejakú slabosť alebo nejaký nepodarok, nemyslím produkt, ale povedzme aj situáciu a tak oni to predávajú ako pozitívum, ale ty si vieš, ak vieš pospájať veci a povedať, že toto je vaša slabosť, tak to sa to nerobí, oni to robia lepšie. Čiže nenechať sa uplatiť, len aby sa hovorilo pozitívne stále. A aj keď sa robia testy aut, tak to isté by malo platiť, že nebudeš vlastne vyslovene len stále chváliť, nebudeš stále len pochlebovať. Čiže nekúpia si ťa? Mňa nie. Nahnevala sa na teba? Automobilka nejaká? Neraz, áno. Aj aktuálne máme takú, s ktorou nerobíme. Mali sme také, s ktorými ja som nerobil, práve preto, lebo to bolo pre mňa cez čiaru, že mám nejaké také limity. Ako samozrejme sme komerčné médium. Áno. Čiže zarábame si na živobytie nielen tým, že nejaké reklamy tam sú, ktoré nemusia vyslovene súvisieť s autami, lebo všetok obsah náš je zadarmo k dispozícii, nemáme žiadne platené sekcie, nepýtame milodary od ľudí ani na videá, nič. Máme partnerstva, ale teda ľudia platia, alebo teda firmy platia za to, že to s nimi ideme robiť a nie, že to urobíme pre nich dobre. Podarilo sa ti teda vybudovať aj veľmi silný web, okrem teda tých sociálnych médií. Čo je dneska ťažšie správovať? Web, YouTube alebo sociálne siete? Lebo ten YouTube je podľa mňa tak trošku inde od tých sociálnych sietí, nemôžeme to úplne rátať k tomu? Neviem povedať. Všetko mi lezie na nervy. Všetko ti lezie na nervy? Hej. OK. A to bolo ľahšie a jednoduchšie a je to dosť zložité, je to náročné, je to extrémne veľa energie to berie a potom mnohí ľudia, alebo teda mnohí, sú ich povedzme desiatky, čo pri tých stovkách tisíc nie je tak veľa, hej, to sú promile, ale aj nevďačne reagujú, aj vieš, akože vedia lepšie, ak by sme to mali robiť a napíšu nám, ako to máme robiť a nemáme, že si to zľahčujeme, alebo jednoducho, že to robíme nie úplne dobre, no tak keď skúsia svoje, nech mi ukážu, ako sa to dá lepšie. Ja vychádzam z nejakých k dnešnému dňu už takmer 30-ročných skúseností, hej, v tejto branži, lebo v 96. som s tým celým začal v podstate. Ja som bol napríklad v stave, že tie sociálne siete by som naozaj zrušil, že by som ich nerobil, pretože mi Instagram a Facebook dosť dlhodobo liezli na nervy. Okay. A nefér z toho pohľadu aj, že nevieš to monetizovať pre ľudí, ktorí tomu nerozumejú tomu slovku. Keď robíš dobrú robotu na webe a máme ho silný, áno, alebo na Instagram, teda na YouTube, tak sa s tebou ten Google podelí. Pol na pol. Hej? To, čo to zarobí, tá reklama, ktorá sa tam, tak pol na pol idú s nami. Super. Instagram alebo Facebook jednoducho meta. Áno. Nedá ani vindru, ani cent, nič. Tak som bol na takej hrane pred Vianocami 23, že teda chalani, rušíme to. Ale keďže ja mám v redakcii ľudí, ktorí sú 20-tnici, 30-tnici, ja som teda 40-tník a máme aj Alexa, pozdravujem Alex, má 55 povedzme, tak on teda prezentuje tých 50-tníkov, tak mi mladí zahlasili, že to v žiadnom prípade nemôžeme rušiť. Naopak to treba robiť intenzívnejšie a lepšie. No tak som sa dal na boj, ktorý začal v januári 24. A áno, akože zdvojnásobili sme počet tých ľudí, ktorí nás tam sledujú, ale stálo to extrémne veľa energie aj peňazí. A teda nenakupujem si návštevnosť, ani
ani otcovi. Akože nedal by som euro za to, že si kúpim návštevnosť. Ani na webe, ani na YouTube kanáli, ani na sociálnych sieťach. Prosto ja tam nebudem mať nejakých ľudí z Afganistanu, No to je jasné. z Indie, alebo len aby mi urobili kliky. Vrátim sa k tým, ako si vravel, že ti ľudia častokrát nevďačne reagujú a kadečo napíšu. Nazvime ich normálne hejteri. No. Ako to je? Pripúšťaš si to? Bere ťa to? Alebo si taký, že Alebo si niekde taký, že si povieš, že to... No niekedy ma to štve, niekedy sa ma to aj trošičku možno dotkne, ale to záleží, kto čo tam napíše. Lebo napríklad, nechcem sa za nič ospravedlňovať, ani sa z ničoho vyviňovať. Mne rukami prejde mesačne od 4 do 8 aut. Mesačne. Nie na každé robím rovno videorecenziu. A nie na každé musím ja, akože zodpovedný vedúci výroby, hej, mám kolegu jedného Peťa, alebo povedzme Alexa, keď len o videách hovoríme, lebo máme testy aut aj na webe. A je to príliš veľký nápor faktov a súvislosti a tak, čo si pamätať, takže niekedy som aj možno nepresný, ale snažím sa to robiť naozaj úprimne najlepšie, ako viem. Narážam na kapacity a možnosti bežnej jednej ľudskej osoby, jednej hlavy, dvoch rúk. Takže keď mi niekto píše, že sme niečo povedali nepresne, alebo sme to skomolili, alebo sme to úplne nesprávne pomenovali, nejakú technológiu, alebo sme ju dokonca zle vysvetlili a tak ďalej, to ma mrzí, hej, to ma štve. Ale tie komentáre si veľmi vážim, načítam to a potom sa to snažím doštudovať. Chápem. Ale keď prídu také komentáre, ktoré rovno z prvé, že tak vieš čo, všetky tam nechávam a ak sa máme baviť o mazaní, tak mažem len tie, keď sú minimálne, alebo teda, že extrémne sprosté. Že to je prosto nadávka za nadávkou a my sme hen taký a toto, ale by si to vypípal. Tak ani na to nereagujem, prosto rovno von. Ale keď má niekto kritiku a je ako tak slušný, aj keď mi reže do živého, nechám to a reagujem. Chápem. Okrem Top Speedu, viem, že máš aj kanál Profikars. Áno. Tam to ale není úplne o osobákoch, tam je to skôr, čo som ja zaregistroval, o všelijakých dodávkach a takých profi autách. Ja to tak delím, že voňavé a smradľavé autá. Alebo teda čisté a špinavé autá. Hej? Čiže kým Top Speed magazín to sú autá s vášňou, to sú autá s emóciou. Nech je emócia o dizajne, o technológiách, o výkone, o tvaroch, o športových jazdných vlastnostiach, alebo o pohodlí, o luxusných jazdných vlastnostiach. To je Top Speed. A potom je tu Profikars, ktorý, kým medzi voňavými autami na Slovensku strúhnem, je 30-35 redakcií, ktoré sa tu o niečo snažia, hej, ľuďom veci vysvetľovať, ukazovať, auta si skúšať, cestovať a záležitosti, rôzne prezentácie alebo takto výlety zažiť. Tak medzi tými smradľavými autami sú tie redakcie možno 3. A nešiel som do toho takto prvoplánovo, lebo mne ten Profikars úplne k šťastiu v živote nechýbal úplne, lebo okrem iného robím inštruktora v škole bezpečnej jazdy už 15 rokov prakticky. Ale tak si to nejak vyžiadal ten trh a ľudia, s ktorými som v kontakte, mi hovoria, že kurník šopa, bolo by fajn, keby si robil takým spôsobom, ako sa robí Top Speed, aj niečo pre tých profesionálnych vodičov, pre ľudí, ktorí tým volantom žijú, lebo tie auta používajú ako pracovný nástroj, kľúčové povedať, nie večer sa ísť povoziť za chalanmi, za babami alebo na výlety, tak by bolo super. No tak som sa počas korony dal ukecať a založil som Profikars. Takže Profikars vznikol počas covidu? Áno. To som ani nevedel. Na čo všetko máš vodičák? Si aj jeden ty z tých, viem, že teda samozrejme však teba tiež volant a všetky tieto veci živia okolo aut. Ale mal si nejakú dobu života, kedy si robil? Asi nie, že takú tú pracovnú Vieš čo, šoferistiku? skúsil som si pár týždňové, pár mesačné brigády počas strednej a vysokej školy. A dobrá škola života mi to bola, že Maroš, mal by si sa učiť, mal by si sa zlepšovať vo veciach a povedzme, aspoň v niektorých oblastiach byť nadpriemerne dobrý, lebo asi by si nechcel skončiť takto. Na stavbu som chodil v starom meste v Bratislave otlkať staré omietky, lebo prerábali staré domy alebo prosto v obchodných centrách a tak ďalej. Čiže toto mám za sebou trošku, ale stačilo mi na to, aby som vedel, že toto by som nemusel robiť celý život. A zároveň na čo mám všetko vodičák. No jednoduchšie je hovoriť, na čo nemám. Okay. Nemám Ečko a nemám DE. A inak mám všetko. Čiže nemám autobus a nemám príves. Teda náves príves. Hej, tie veľmi veľké, také tie 40 tonky kamióny a toto. Takže inak máš všetko. Hej. To je veľmi solidné. Musel som mať, lebo stredná škola sa končila u mňa tým, keďže to bola automobilová technika, že ja keby som nemal vodičaky, nepustia ma k matúram. Ja som všetky vodičaky musel mať v 17 a maturoval som v 18. Lebo áno, som tak starší, že ja som ešte nemal 9. ročník. Hej, čiže ja som vlastne maturoval v 18. Rozumiem. Ako to fungovalo? Škola ti to nejakým... Alebo škola to platila vtedy. Škola to platila.
Ale to je dosť dobré. Kamo, ale je to 30 rokov späť. Áno, tomu rozumiem, že to, Dobre, že to není predčerom. Hej. Ty si každopádne odjazdil extrémne veľa aut. Áno, no. Tu tá otázka ale nejde. Sa chcem opýtať, že človek, ktorý odjazdil toľko aut, čo ty, môže mať vysnívané auto? Taký dream car? Jasné. A teraz je nutné sa baviť o tom, že my musíme škatulkovať. To nie je možné povedať, že povedz mi najlepšie auto, aké si šoferoval. Neviem, pretože je iné mať offroad, iné mať nejaký supercar, iné mať luxusnú limuzínu pohodlnú. To prosto není jedno najlepšie auto. Ktorá je najkrajšia baba na svete, mi povedz. Samozrejme, chápem. Hej. Čiže už len minimálne poďme blondiny riešiť, brunety alebo čierne a tak. Druhá vec, keď máme hovoriť o možných nejakých vysnívaných autách mojich. Sú to autá, ktoré si človek snad niekedy v živote možno môže dovoliť, alebo sa poďme baviť, že peniaze nie sú vôbec limit, lebo to tiež treba rozdeliť. Sú autá, ktoré v živote mať nebudem a rád by som, a sú autá, ktoré keď sa budem ešte nejakých pár 10 ročí snažiť, tak ich možno tesne predtým, ako pôjdem do truly, budem Poďme sa baviť o tom, že peniaze nie sú limit, že nemáme budget. Že teraz ti cinko na účet všetky peniaze na svete a môžeš si to ísť kúpiť. Idem ich kupovať veľmi veľa. Okay. Veľmi veľa. To chápem. Takto. Nemusím byť jak sultán z Brunei, hej, že má tam 7 000 aut, či koľko má ten blázon. Áno, tak nejak. Nevie to ani vymenovať, ani sa ich nedotkol všetkých, podľa mňa úplne že nezmysel. Ale taký zberateľ, ktorý by mal desiatky aut, by som bol rád. Stovky je nezmysel, tisíce to je absolútny prepal a jednotky by mi asi nestačili. Čiže absolútne, že peniaze nie sú limit, tak McLaren F1 od Gordona Murraya. Hej, ten stedí sa uprostred. Áno, v strede. Prosto prvý a pre mňa dodnes asi aj najkrajší Hypersport. Hypercar, vtedy ešte neexistovalo to slovo. Vtedy to boli supercars, povedzme. A ja to tak dnes aj rešpektujem, však je to auto, ktoré má nad 600 koní, ale je aj super ľahké a má 16 či 17 kolesa. Áno. Rozumieš? Áno. A hneď vedľa toho by bolo pravdepodobne Porsche 918 Spider. To sú také dve moje top. Keby peniaze neboli limitom. Samozrejme, aj nejaké Ferrari by som vedel mať, také nejaké bláznivé a podobne. Ale nie tie také 250 GTO, ktoré dnes stoja, že 30 miliónov alebo 40 miliónov eur, sa bojíš tomu popridávať, aby gufera z toho nevystrelili a podobne. Také nejaké normálne auta, ktoré by si vedel dať na papulu. A keď som to auta, ktoré by som reálne mohol snať mať, keby som zobral nejaký úver, alebo sa dlžil nejak a podobne, Porsche 911. A teraz je treba sa baviť o ktorých konkrétnych modeloch, generáciách a tak ďalej, ale keď, tak Porsche 911. To je moje. To je dream car. Absolút, hej. A keby si máš vybrať jedno auto, ktoré by si šoferoval do konca života? Porsche Turbo S. Bez debaty. Porsche Turbo S. Aj rodinu tam zmestím, lebo mám dceru jednu iba. Aj nechodíme na také dovolenky, že by som potreboval nejaké veľmi veľké bagáže a podobne. A keďže to je štvorkolka, to by mohlo byť moje, že auto teraz až do smrti. 992? Asi. 992.1, lebo .2 ešte neexistuje. Ale teda Porsche Turbo S. Aké auta vlastníš ty? My sme to tu už trošku načrtli ešte pred rozhovorom, čiže ja už tuším. Čo všetko vlastníš a prečo to vlastníš? Keď to celé vymenujem, tak si ľudia uvedomia, no to je somár, však už tu 911 môže mať, hej? Áno, mohol by som, len zas ja mám veľmi rád pestrosť. Čiže mama je hovorí o autách, ktoré som mal, už ich nemám, alebo len tie, ktoré mám teraz? Tie, ktoré máš aktuálne. Aktuálne. Tak najdlhšie z tých aut, ktoré mám doma, mám BMW M3 V8, čiže 92. Mám 9 rokov. Ani jedno som nekúpil úplne nové. Najnovšie mám Toyota GR86. Aj tu som kúpil mal rok. Medzi tým sa pritrafil Genesis DH, čiže to je vlastne luxusná limuzína vyššej strednej triedy. A Lexus LC500. A kameramanské auto máme Alfonza, a teda Land Rover Freelander prvý po facelifte TD4 s motorom BMW. Štvorvalec diesel. Keď si to tak vezmeš vlastne, 4 auta, primárne pohon zadných kolíc, lebo aj ten Genesis, aj keď je to štvorkolka, je to primárne zadokolka. Atmosférické motory, viacvalcové, veľkoobjemové, lebo aj tá GR má 2.4 motor. Áno. A vlastne tie kupáky sú biele, ale to tiež není taká prvoplánová voľba. A nemám problém s turbobenzínmi, naopak, ja by som ho rád mal, však Turbo S tu hovorím, hej? Áno, ale prosto zatiaľ je to také, že absolútne iné auto je LC500, ako je M3, aj keď sú to 8 valce silné, motorované zadokolky a so samosvorom
LCčko je automat, M3 je manuál, GR je manuál, Genesis je automat. Tak. Chodíš sa často vyblbnúť? Alebo je to skôr taká víkendovka popri práci? Lebo viem si predstaviť, že človek, ktorý testuje autá tak ako ty, tak nemá možno ani úplne priestor vlastné autá využívať. Mýlim sa? Áno. I zaznie to divne, ale prosto už je to tak, odkedy mám tú M3, povedzme, alebo teda po nej ešte niekoľko rokov som si to tak neuvedomoval, ale dnes ja už sa teším, keď nemám auto na test. Ale keď si môžem tie moje potvory, milenky, frajerky, akokoľvek ich nazveme, keď ich môžem poriadne vyšvácať. Lebo už pravdu povediac mi málo kto požičia nejak zásadne lepšie auto, ako mám tie, ktoré mám doma. To je krásne. To je jedna vec. Druhá vec, taký príklad. Na Lexuse LC 500 som urobil za 3 roky 40 000 kilometrov. Na Genesise sa urobilo, ale to robí hlavne moja žena, ale ja na tom veľa chodím, ona robí tie krátke stretné vzdialenosti a ja chodím, keď sa ide na výlet niekam, tak tam sa spravilo 70 000 za 5 rokov. Na tej M3 som urobil 40 000 za 9 rokov a na tej GR-ke, ktorú mám pol roka, už som urobil skoro 4 000 km. Čiže jazdím dosť veľa aj na mojich vlastných autách a chodím sa povoziť, ale v princípe, či je to často ťažko povedať, lebo nie je to každý deň, nie je to každý druhý deň. Niekedy aj týždeň prejde a nesadnem si ani do jedného z nich. Zase sa vrátim k tomu, že si odjazdil veľa aut a teda mi prídeš ako najviac kompetentný človek, ktorý by sa mohol vyjadriť k tomu, že staré autá sú lepšie ako nové. Čo si o tomto myslíš? Poďme si urobiť čiaru, kde sú staré autá. Poďme si porovnať dve autá. Mammut 90-kový a nová S-klasa. Beriem novú S-klasu určite. Všetkými 10. Keď mám s ľuďmi, často ľudia ku mne prídu a toto a presne tieto reči, že staré autá a to dnes už nič nevydržia a tak ďalej. Takže ak sa môžeme baviť o autách aj z minulého storočia, kedy tieto reči začali, hej, v 80 v 90 rokoch, tak by som ľuďom veľmi rád pripomenul, že minimálne moji rodičia, alebo teda tí fotrovci, hej, naši, čiže ľudia, ktorí boli mladí, keď boli 70. 80. roky, tak oni mali autá, ktorým sa generálky motora robievali po 25 až 50 000 kilometroch, prvé malé, a potom sa robili veľké, keď to malo 75 až 100 000. Áno. Generálky motora, rád by som to podotkol. A vtedy ľudia najazdili 100 000 kilometrov za možno 10 rokov. Ja dnes viem o ľuďoch, ktorí urobia 100 000 kilometrov za 2 roky na novom aute a olej sa menil 4 krát, lebo long life. Áno. Čiže ak si uvedomíme, že v minulom storočí auto zažilo 10-tinovú nakladačku v mysle najazdených kilometrov a ľudia 7-krát rozmysleli, či vlastne idem alebo nejdem autom a na bicykli a pešo a do obchodu. Dnes každá vec ideš do auta. A dnes tie auta vydržia, že a ešte ich stočia a stále to vyzerá dobre a podobne. Jasné, že sú auta trošku poruchové, ale tá stará doba, tá doba temná automobilového v minulom storočí je úplne iná úroveň. Nedá sa to s dnešnými autami porovnať, lebo vtedy si mal na autách čo? Že si vedel zapnúť svetla, smerovky a vetranie. A dnes máš jaké systémy v autách. Takže áno, kazí sa to trošku. Ale znova my urobíme, ľudia urobia 1000 km mesačne, tí, čo jazdia málo. Áno. Takže tie autá, dobre, ak sa môžeme baviť o posledných 10-20 rokoch, tak možno tie autá, ktoré sa vyrábali od 2000 do 2010, boli lepšie držiaky, možno, už záleží značka od značky, ale ja nemôžem povedať. Ja mám napríklad dobrú voľbu, dobrú ruku, alebo ten čuch na tie spoľahlivé auta, lebo všetky, ktoré som ti vymenoval, okrem toho Land Rovera, s ktorým sa tak ťahajú tie, ale ja nemôžem potvrdiť, nekazí sa, lebo veľmi záleží na tom, či sa o auto staráš, či sa mu venuješ. A ja dávam autám servis nadmieru toho, čo by mali dostať. Ale Lexus, Toyota, Genesis, to sú jedny z najspoľahlivejších aut vôbec. A 911, ktorú by som rád mal, však to je najspoľahlivejšie športové alebo najspoľahlivejšie auto celkovo. A čím staršia 911, tým lepšie. Určite. Naražal som skôr aj na také, veľmi často to vidíme na sociálnych sieťach, také, že si tam sadne nejaký bohatý ujo do novej S-klasy a všetkým tam vrzga a potom hovorí, že... Ale to počkaj, to nie je spoľahlivosť.
To je kvalita spracovania, to sú iné veci, lebo to, že ti vrzga interiér, neznamená, že ti nefunguje auto. Áno, v tomto smere sa šetrí dosť a to je horšie teraz, ako to bolo niekedy. Tu som chcel nadviazať na ďalšiu otázku. Prečo si myslíš, že to tak je? Cost saving, jednoduché. Chceme zefektívniť výrobu, stenčiť, zjednodušiť. Však keby ti ľudia, ktorí robia v branži a robia pri kabeláži, povedali, čo sa deje s kabelážou v autách, ako je dnes tretinovej hrúbky, ako bola niekedy, lebo tá meď stojí neskutočné peniaze a tie autá ich majú v sebe, že desiatky kilogramov tej medi, tak ušetriť na priemere kábla polovicu je neuveriteľne veľa peniazí ušetrených. Keď si vezme, že vyrobíš auta 100 000 kusov, 500 000 kusov, milión, to je brutál. A potom polámané káble, nefunguje to, vypadáva to, blbne to. Im to asi stojí za to. Asi to stojí za to. Myslíš, že to prinieslo ten efekt? Sú nové autá dostupnejšie, ako boli kedysi? Že bol, napríklad ten Mamút, bol v 90-kách väčšia frajerina, ako je dnes nová S-klasa? Určite bol. Ale to súvisí so Slovenskom, alebo povedzme s našou strednou Európou, ak sa nebudeme len hrať, že sme tu na jednom piesočku, ale aj Poliaci, Maďari, Česi, jednoducho krajiny, ktoré sa z komunizmu vyliahli, tak veď sa pozri, jednoduchý parameter. Od konca 90. rokov po polovicu 3. desaťročia tohto milénia na Slovensku je 4-násobne väčší počet aut. Áno, to určite. Není treba viacej o ničom hovoriť. Slováci sa dávno majú dobre, väčšina. Ale si to nechcú pripustiť, respektíve furt sú pažravejšie a chceli by stále viacej. Ale ty sa pozri z okna, veď ľudia nemajú na sídliskách kde parkovať. Každá rodina 1-2 auta. Predtým bolo 1 auto na 2-3 rodiny, tak boli tie parkoviská dimenzované. Dnes ľudia menia auta každé 2, 3, 5 rokov. Môj otec mal za život 2 auta. Áno, rozumiem. My sme úplne inde. Rozumiem. Úplne inde. A dnes sú krajiny mnohé, ktoré majú chudobu a nemajú sa tak dobre. Možno už nie sú to európske krajiny. A žijú presne tie problémy, ktoré v NDR ľudia do 18 čakali, keď sa narodil, aby mohol mať trabíka. Rozumieš, čo to... Kde sme sa tu posunuli? Ale mnohí mladí, koľko máš rokov? 30. A teba to ani nelízlo, človeč. Nie, vieš, nelízlo. Ty ani nevieš, ale mohli by ti rodičia, alebo... Práve preto sa pýtam na toto teba, lebo ja osobne nemám úplne ten pocit, že je to naozaj taká katastrofa s tými novými autami. Ľudia sa autami ohadzujú doslova. Ja to častokrát v Car Show hovorím, že ja milujem nové autá. Podľa mňa vedia byť rovnako fantastické. Častokrát aj lepšie jazdia ako tie staré autá. Mali sme tam CLčko, ktoré malo zadnú natáčacú nápravu. Ja som sa nevedel toho vyblázniť. Proste je to skvelé. Hej. Je to teda tak, že samozrejme nebavme sa o tom, že či Porsche 911 alebo nejaké S-klasy si mohli ľudia vtedy aj teraz vo veľkom kupovať. Veď to nie sú auta pre bežných ľudí. To treba veľmi vedieť oddeliť od seba. Ale ľudia niekedy potrebovali robiť 10 rokov, aby mohli kúpiť 105. Áno. Na Favorita, na takéto auta boli fronty, ľudia stanovali pred mototechnami, to si dnes mládež absolútne nevie predstaviť. A dnes tu ideš trošku do nejakej banky, do nejakého neviem čoho, dajú ti úver a ty si kúpuješ auto, keď máš prácu za pár týždňov. Rozumieš? Ano. Bomba. A kúpuješ si auto, ktoré má všetko, čo potrebuješ. Dokonca má viac, ako potrebuješ. Aj oveľa viac, áno. Dneska máš vyhrievané sedačky, ja neviem, vyhrievaný volant, navigáciu, kadečo. A práve preto si myslím, že tie auta dnes sú naozaj... Ešte neboli auta lepšie, ako sú teraz, ale neboli komplikovanejšie, ako sú teraz. A možno niekedy dávnejšie boli trošku spoľahlivejšie, ale nie veľmi dávno. Hej, nedávno, v novom už miléniu, povedzme. Len to, či tých funkcií je v tých autách, čo tie auta vedia dnes, a aké komforty a pohodlie a bezpečnosti ponúknú. Dnes trestneš autom do steny v 60-ke, vystúpiš, takto dáš prach z toho airbagu zo seba dole a ideš ďalej. Áno. Keby si toto spravil len v 40-ke v tých autách, ktoré spomínam, tak ti hráme a dávame ťa do zeme. Áno, rozumiem. Vieš, to sa proste, čo si, to je úplne ide. A práve to, bohužiaľ, sú tie auta ťažké, lebo majú ohromný komfort a majú mimoriadnu bezpečnosť a ticho vnútri a zo všetko. Sú aj nejaké asistenčné systémy, ktoré považuješ za možno trochu zbytočné? A veľa ich je. Že ti lezú na nervy proste? A to som inštruktor v škole bezpečnej jazdy a sú systémy a asistenty, ktoré doslova nemám rád, alebo až nenávidím, keď mám použiť také silné slovo, ale to nie je dané tým, že by ten asistent bol akože zlý nápad, ale realizácia je častokrát veľmi biedna. A to si potrebuje prejsť možno aj dekádov, alebo tak vývojom, kým
tí inžinieri, alebo tá aj výpočtová technika za tým, kým to rozlíšenie kamier, tým tá citlivosť tých radarov, toho všetkého, bude dosť dobrá na to, aby to fungovalo tak, ako by to asi robil skúsený alebo zdatný vodič. Lebo mnohé asistenty ti dnes, a nechcem hovoriť len o tom čítaní značiek, že rovno ti to papuluje, že ideš 52 na 50, ale ja hovorím o systémoch, ktoré ti majú pomôcť, ale oni ťa vystresujú. Alebo štart-stop systém, hej, že dlhodobo akože systém, ktorý... Vieš, veľa vecí sa udialo, odkedy sa začalo tlačiť na tie CO2 v autách, nie preto, že by sa to tým vývojárom a inžinierom páčilo, že to tam dáme a ľuďom budeme na nervy polezieme, ale je to len preto, aby sa znížili tie CO2, aby tie auta platili menšie pokuty alebo boli v tom lepšom spektre vnímania, že oni sú vlastne čisté, ekonomické. Ani sa neriešilo, že spotreba, aj keď to súvisí absolútne, áno, nedá sa to oddeliť. Je priama úmera medzi spotrebou a CO2, ale prosto robia sa tie systémy práve na to, aby tie auta boli akceptované a aby vyhoveli stále prísnejším normám. Presne. Mne dosť často vadia asistenti, ktoré ti priamo zasahujú do šoférovania. Našťastie sa dajú vypnúť. Ešte mnohé sa dajú, aj keď to musí robiť pred každou jazdou. Áno. Hrozí nám doba? Možno. A možno nie je ďaleko. Ja dúfam, že sa aj nedožijem, ale zatiaľ to tak vyzerá, že tie asistenčné systémy sa z toho prechodného obdobia, že musíš, jak predletová príprava, vypnúť 3-4, aby si chodil sám, takže sa si vypnúť nebude dať. Vôbec. V ten moment som young timerista. V ten moment som skončil s novými autami. Jedine, že tie systémy, ako vravím, musia prejsť vývojom a budú dosť dobré na to, že ťa nebudú stresovať a otravovať, ale ešte naozaj podporia, keď treba, aby ťa podporili. Aký máš názor elektrické alebo hybridné autá? Veľmi dobrý. Začneme na elektre. Jednou vetou, veľmi dobrý. Aj na hybridy, aj na elektromobily. Ale podotázka, alebo teda podzádržka, záleží. Ja si myslím, že elektromobily sú veľmi rozumný nápad a mali by sa aj vo veľkom dostať medzi ľudí, ale ako druhé, tretie auto do rodiny, ako auto, ktoré je určené, že chodím okolo komína, ako auto, ktorým sa chodí na skoro stále tie isté body a miesta, čiže do obchodu, do školy, do ofisu, na nákupy. Netvárme sa, že máme elektromobily, ktoré vedia, lebo dá sa to, ale je to otravné, že dovolenka, ďaleký výlet, je mŕte ľudí a ja som medzi nimi, ktorým elektromobil vôbec nedáva zmysel. Ja dnes neviem povedať, koľko zajtra budem potrebovať jazdiť kilometrov. Trhal by som si vlasy, akože ich nemám, hej, že či to vydrží, nevydrží, kedy dám nabíjačku, nedám, prídem tam, je voľná, není voľná a podobne. Takže pre mňa je to absolútne nie. Ale pre moju ženu napríklad, nemáme ho, ale keby Alenka môže chodiť na elektromobile od pondelka do piatka. No problém. A bola by happy. A hybridy takisto. Ohromne vedia usporiť palivo. Vedia príjemnú jazdu urobiť. Ešte novú úroveň pohodlia. Ale pozor, nemám rád plug-in hybridy. Ja hovorím o hybridoch. Nenabíjacie auta, ktoré si vedia rekuperáciou nabiť naspäť tú kinetickú energiu, ktorú si z paliva najprv rozbehol v motore. Toto sú tie správne riešenia. Elektromobil a hybrid áno. Plug-in hybrid to je vymyslený nezmysel, ktorý tu máme 10 rokov, sú lepšie a horšie, ale nezmysel obecne, ktorý vznikol len na to, aby sa ohýbali pravidla toho veľmi prísneho, stále viac a viac tlačeného emisného zaťaženia auta. Myslíš si, že tie elektrické autá sú budúcnosť v tom merítku, že sme schopní na Slovensku vybudovať infraštruktúru pre elektrické autá tak, aby mali nejaký prínos? Ja si myslím, že vieš čo, okrem Číny pravdepodobne nie je nikto. Na Top Speed.sk sme mali možno pred pár mesiacmi materiál, ktorý mi dosť vyrazil poistky, ale toto ukazuje realitu v plnej náhote, že dávno sa to budú všelijaké partie ľudí a nadšencov a takto tváriť, jak to už aby bol ten 2035, kedy zakážeme spaľovacie, bodaj by to dali na 2030, bude mať oveľa čistejšie prostredie. Nechcem ísť do tých vecí, že čo sa Sajrajtu navyrába a ako sa životnému prostrediu mimo Európy, samozrejme na tých ako zaostalejších kontinentoch, ublíži na to, aby sa vyťažilo dosť tých materiálov, aby sa baterky mohli robiť. Ale chcem hovoriť o tom, že Holandsko je krajina v Európe, ktorá má druhú najväčšiu penetráciu elektromobilov v Európe, po Norsku. A aj oni majú také, že už kedy tedy nenabíjajte, kedy tedy nejde elektrika naplno, kedy tedy prosto nemáte dovolené, prosto už tam začínajú byť obmedzenia a to oni zďaleka nemajú takú penetráciu, ako majú Nóri, ale majú druhú najväčšiu v Európe. A všetky ostatné krajiny sú ďaleko za nimi. A teraz dobre počúvaj to číslo, to si nevieme ani predstaviť. Nejaká vysoká škola v spolupráci s autoritami krajiny urobili niekoľko
mesačnú veľmi komplexnú štúdiu Holandska, že aby každý mohol mať elektromobil, aby každý mohol v tej krajine hoci kedy nabíjať a jazdiť, 195 miliárd eur by potrebovalo Holandsko na to, aby sa ten sieťový systém, káble ešte hrubšie, všade zástrčky a tak ďalej prebudoval. V živote tie peniaze to Holandsko nevyrobí, v živote ich nezaplatí. To znamená, a to je Holandsko, ktoré má relatívne modernú infraštruktúru. Áno. Nemajú šancu. Čiže budúcné náboženstvo jediné nebude len elektromobilita. Nestane sa to. Proste nie je to reálne. Ani v najmodernejších krajinách sveta. Súhlasím, tiež si to myslím a veľmi ma teší, že si to myslí aj niekto kompetentný. Vieš, lebo aj keby vznikla jadrová fúzia, akože sa na nej pracuje a Francúzi sú v tomto smere pred Číňanmi, povedzme a podobne, tú elektriku k tým ľuďom treba doviesť. A my máme v zemi káble všade, alebo na stĺpoch káble, ktoré sú tu, že od vojny. Áno, a robí sa im servis. Ale aby boli elektromobily, aby človek nabil elektromobil doma s odberom, ktorý je za jeden večer, za jednu noc taký, ako má ten rodinný dom za celý týždeň a že to majú robiť všetci. Rozumieš ma, to je ako keď skončilo ADSL-ko internet a všetci potrebovali optické káble. To takúto zmenu by potrebovalo. A to sa ešte asi nebavíme o tých sídliskách, ako si spomínal, na ktorých nie je ani kde parkovať. Nie je to ešte ich nejako pripraviť. Ako mne je sympatický nápad, že aj lampa samotná, lebo všade hore v lampách, ktoré boli komunistami vybudované, boli veľmi silné, veľmi ťažko zaťažujúce pre elektrickú sieť, žiarivky a neviem čo. Teraz sú tam zapnuté ledky a zrazu v tom kábli ide 1/10 potrebnej energie a 90% je voľných. Tak si je riešenie, že sa dá do elektrickej zástrčky napojiť auto priamo na tej lampe, že také nejaké interfejsy sú na to. Ale aj tak, hej, koľko lamp máme a koľko sa tam dokáže napojiť aut naraz a káble po chodníku a zakopáva sa o to v noci, keď ideš venčiť psa. Je to nereálne. A častokrát tie autá len v Nitre na Klokočine vidíme, že parkujú kade-tade po zelení a tiež si to neviem predstaviť. Myslíš si, že v tomto je asi Čína dominantou, ako si povedal? Myslíš si, že môžu byť európske automobilky ohrozené nejakou čínskou výrobou? Už sú teraz. Ako si myslíš, že veľmi to môže byť vedia byť konkurencieschopné? V spaľovacích motoroch, v pohonoch oboch náprav, v prevodovkách, v tej takej kvalite interiérov a podobne, tam ešte nie a možno veľmi dlho Čína nie, alebo hej, že to majú, a hlavne spaľovacie motory, kde my tu máme s nimi 130 ročné skúsenosti a s prevodovkami a podobne, v elektromobiloch už predbehli aj Teslu. Už teraz, akože v roku 24 a 25 to ukázal, že Tesla už nie je jednotkou. Ani nie, že v predajoch, o tom sa nebavme, lebo to dosť kolíše. Teraz je tu ohrozenie predajov Tesla, lebo Musk, hej, sa zbláznil, tak si to lepia Tesláci na kufre dozadu a podobne. Technologicky, kvalitatívne a vývojovo sú Číňania s tými elektromobilmi na absolútnej špičke a Teslu predbehli. Bodka. Takže áno, sú ohrozené európske značky. Ak my na jednej strane budeme veľmi tlačiť v Európe na to, že potrebujeme mať len elektromobily, tak ich nevieme robiť až také dobré, aj keď ja niektoré z nich naozaj, že mám ohromne rád. Ja zbožňujem Porsche Taycan. To je perfektné auto, ja mám rád niektoré Tesly. Ale Číňania to vedia urobiť lacnejšie, lepšie. Oni keby nemali tú vzdialenosť medzi Európou a tamto, tak už dávno sme tu zatopení tými ich autami. Sú tu komplikácie, hej, je to ďaleko, clá, bla, bla, bla. Áno. Takže tak, no, je to ťažká doba pre európske značky. A to si vezmi koľko... A teraz, že sračiek majú tie automotív firmy za sebou, odkedy začal COVID. No extrémne veľa. Marec 2020, hej, lockdowny a teraz všetci sedia doma a zrazu je problém vyrábať auta, lebo ľudia musia doma sedieť a ešte v obývačke musia mať rúško na hube. Na celom svete fakticky. Neskončilo to poriadne, už bola ohromná čipová kríza, čo bol vlastne dôsledok toho, že sa nevyrábalo. Neskončilo to poriadne, už prišla vojna na Ukrajine, hej, a to ešte poriadne neskončilo a už tu je ekonomický problém, lebo hrdzaví v Amerike robí absolútne akože prešlapy. Takže to je 5 rokov non-stop jedného väčšieho problému za druhým pre automotív. Katastrofa. Čiže, a do toho tá Čína ide bomby. Áno. No. Testoval si aj čínske autá. Sú čínske autá niečím špecifické, výnimočné? Je niečo signifikantné? Jak sú napríklad pre americké autá veľké objemy, možno v časoch dávnejších horšie interiéry, pre európske zase je niečo špecifické. Má toto Čína? Taký jednoznačný charakter čínskych aut ani nedokážem povedať, lebo už sa mi vynárajú také veľmi drahé autá, ktoré som z Číny vyskúšal a tie v podstate už do toho Matrixu alebo do toho zaškatulkovania by nepatrili.
Keby sme sa vrátili 2, 3, 4 roky dozadu, tak s čínskymi autami vtedy bol problém, že boli smrdeli v interiéroch, hej, lacné plasty. Smrdeli? No, lepidlá, plasty, strašne, prosto, tie, ktoré boli robené lacno, alebo stredná trieda aut. Smradľavé interiéry. Lebo použitá chémia, lebo na to nemajú to know-how a toto Európa si dávno prešla. Druhá taká vec bola, Číňania majú úplne iné náboženstvo ako my motoristické, čiže oni majú inak navnímané ovládanie auta. Takže okrem tých jednoduchých základných vecí, ako sú páčky, stierače a podobne, hej, smerovky, tak oni majú celkom iné infotainmenty a musia ich dosť inak prispôsobovať a ani to mnohí nerobia pre Európana alebo pre taký ten zdravý ergonomický prístup k autu. Tak toto nevedia oni robiť dobre a mnoho funkcií, ktoré v Európe potrebujeme v autách, oni Číňania nemajú a nechcem hovoriť len o FM rádiu, ale plno vecí chýba. A potom pár z nich majú také, že ukáž v lacnom aute a ti TPM systém povie nielen, aká je tlak v pneumatikách, ale ešte aj aká je teplota. To u nás dostávaš za príplatok najdrahších aut. Ale mám už skúsenosti aj s veľmi drahými čínskymi autami, ktoré sú už na takej kvalitatívnej úrovni, že by sa nemuseli hanbiť ani európski prémioví výrobcovia. Aj čo sa týka interiérového spracovania? Myslíš si, že je to interiérové spracovanie odolné času, ako napríklad bolo v starých Audinách, ktoré môžu mať 500 000 Môže kilometrov? byť, lebo Číňania sa vôbec nehambia a vôbec sa nekašľú s tým, že teda samozrejme všade je poriadna hovedzia koža a podobne. Hej, a my tu budeme tie eko a neviem aké a takéto a už sa hráme a tvárime, že my vlastne, však sú už autá prémiové, do ktorých si nemôžeš kúpiť serióznu kožu normálnu, alebo pod tlakom. Číňania tam normálne montujú kožu? Pána Peka. Aj srst už a tak. A to nehovorím o nejakých úchylnostiach typu, ako keď upravené Cadillacy by prišli, ale naozaj, že ty si... A echt drevo, že drevo dýchá a tak ďalej. A u nás, vieš, sa tvárime, že sme vlastne diplomaticky alebo politicky korektní. Akože mnohé veci máme šikme v Európe teraz. Už Máme. Vďaka tým Green Dealom, no. Viem ale o tebe, že máš za sebou aj nejaké závody. Toto som sa dočítal. Opravím ťa, preteky sa hovorí na Slovensku, závody je české slovo. Spravedlňujem sa. Nevadí. Preteky. Nikdy som nemal ani ambície byť profesionálny pretekár. Profesionálny znamená, že ťa to živí. Vyslovene, že ťa prosto sponzori zaplatia, že máš výplatu a ty tomu venuješ taký čas, ako keby si bol profi fotbalista alebo hokejista. Hobby preteky som robil, alebo robím viaceré. Dokonca autom, ktorým som tu prišiel, tou GR-kou som bol pred 2 týždňami cez víkend po 10 rokoch na slalomoch. Lebo ja som kedysi celé dlhé roky slalomy organizoval. Ja som organizoval drifty, preteky do vrchu, veľké tuningové zrazy. Akože, no, ja som si toho odžil celkom. Čiže motokári robím veľmi často, povedzme 2-3 krát za mesiac som v motokárach, hej, benzínových aj elektrických. Nemám s elektrickými motokárami najmenší problém. Ale radšej tie benzínové sú, je to také viacej racing, ale menej pohodlné, smrdí to, hučí to, akože vytrasie ťa to oveľa viac. Čiže aj jedni, aj druhé majú pre a proti. Slalomy mám veľmi rád, je to pre auto absolútne bezbolestný spôsob, ako si dať pekné jazdy, aj keď sa jazdí málo. Na Slovakieringu a iných okruhoch sa objavím, a nie len s testovačkami, ale aj s vlastnými autami z času na čas. A chodím sa povoziť, keď teda príde. Čo to obnáša ísť na okruh? Asi gumy? Vieš čo, nechcel by som mať, aj keby som mal veľmi veľa peňazí, asi by som nechcel mať auto, ktoré na vozíku na okruh príde a potom na vozíku musí z okruhu preč. Pretože áno, je to absolútne nový zážitok toho racingu na tom okruhu, aj keby si šiel len oproti stopkám, že také svoje kvalifikácie by si dal, alebo time ataky, tak mne by sa nechcelo prezúvať, dvíhať to auto na vozík a tam ho heverovať a toto mňa nebaví. Čiže ja mám rád také autá, na ktorých prídeš na okruh, dáš mu na papulu, ideš domov a potom to zoberieš ku chalanom do dielne a skontrolujte, čo treba vymente. Ja nebudem heverovať auto na okruhu, ja som sa tam prišiel zabaviť. Čiže mne by asi ani nebavilo byť profesionálny pretekár. Chápem. Ak by som mal byť taký, že v slovenských reáliách, že nemám takto ruky založené a že všetci tam heverujú a robia, ale že si to robíš celé sám. Mňa by to asi nebavilo. S akými testovačkami môžeš ísť na okruh? A sú s tým v pohode automobilky, keď s tým ideš na okruh? Je to šedá zóna, v princípe so žiadnymi nemôžem ísť, ale chodím, lebo teda vyžmurkám a poznajú ma a mám vzťahy a tak ďalej. Ale obecne na okruhu oni neradi vidia automobilky, tie svoje autá. Dôvody sú dva. Prvý, na okruhu nie je nikdy havarijné poistenie platné. Ja som našťastie na okruhoch nikdy žiadne auto ani takto akože pri testovaní vyslovene nerozbil, ale
Zároveň je tu problém aj s tým, že oni tie autá samozrejme ešte niekomu chcú predať. A tie autá, keď majú svoje značky, že sú prihlásené a potom to človek vidí, že to pekla, toto sa s ním robilo. No Dostávalo to bomby na okruhu. No, ja ho vlastne nechcem. A pritom ešte je na tých ľuďoch úsmevné, že chceš 15-25% zľavu za auto, ktoré má natočených 10 000, povedia, že je novinárske, ale ťa bude poburovať, že sa trošku na ňom driftlo niekde, alebo že sa na ňom na okruhu jazdilo. To je smiešné od tých ľudí. Tak si kúp nové zo showroomu a nepýtaj 25% zľavu. Chápem, tomu rozumiem. Mal si nejakú nehodu? Stalo sa ti niečo, či už na okruhu, alebo počas tých závodov, pretekov? Ja som hrobárovi z lopaty ušiel 3-krát už v živote a to boli nehody spôsobené tým, že najprv som bol mladý pochábeľ, tak ja som si kedysi dávno myslel, že ja môžem testovať aj motorky, lebo som malý, hodím sa na ne, schovám sa za tú kapotáž a môžem nakladať. Hej, keďže ti vravím, že mám vodičaky na všetko, tak som vlastne koncom 90. rokov mal veľmi škaredú nehodu pri Nových Zámkoch, kedy som si myslel, že ja si vlastne naozaj musím skúsiť, koľko tie motorky vedia chodiť maximálne. A to boli potvory, ktoré vedeli chodiť viac ako 250. Tak som sa tam na jednej vykyblil. Vo veľkej rýchlosti? No, v 250-ke som začal padať, alebo v 230-ke povedzme, a reálny pad bol asi 120 som mal, keď som to v panike ako blázon pred mnou zaflekoval, lebo to boli, obdobie, kedy ešte ani prvé motorky nemali ABS-ku. Hej, tak máte tam takú jednu ohromnú rovinku za Novými Zámkami, ja neviem vlastne presne, ako sa to dedina volá, ale to fakt je 3-4 km rovno a nemáš vlastne napravo žiadne stromy, no tak to bolo... Na Bajč? Je to možné? Na mape by som ti to potom vygooglil. Okay. Už som sa teda párkrát previezol a vždy, keď teda idem, je to raz, 2, 3 roky, tam sa objavím, tak si spomeniem, no, tak tu som skoro prišiel o moje také akože panenstvo, ale už také, že... Úplne. Druhá nehoda bola, že som hrotil autotestovacie veľmi, už som mal zodraté gumy, lebo som pre spoločnosť Dunlop na letisku v Poprade robil prezentačnú akciu, chcel som ukázať, aké dobré gumy majú, vtedy Sport Maxky vlastne začali, tak som tak zodral gumy na aute na zadnej náprave a to nevadí, to vydrží do Bratislavy, to potom prezujeme. Tak som v Ružomberku dostal taký pretáčavý šmík na predokolke, lift off oversteer, že som rozsekal auto škaredo, hej, že obrubník, strom a ešte raz strom, jak sa to. Ale akože ani nebuchli airbagy prekvapivo. To bolo testovacie auto? To bolo testovacie auto. Ale ja som hrotil som to. A čo ti mal si z toho niečo? Tak iste sú vytriasačky samozrejme. A tretia nehoda bola teda taká v mojom živote, že si predstav, mám rád nahlas hudbu, mám rád kvalitnú hudbu v aute, tak som si ju vyhúril. Toto je prvá nehoda, ktoré ti teraz poviem, že sa stala naozaj pri bežnom jazdení, nie že pri testovaní. Okay. Ale že bežné jazdenie, že som ako bežný civil idem. V Bratislave električky, zvoní električka na raty a ja mám nahlas hudbu. To nemôže byť na mňa, však ja všetko viem, ja som mal električku v tom mŕtvom uhle. To by si nevedel. Električka dvojvagónová, ja som sa pozrel do späťaku vedľa, nevidel som ju, zatočím, električka nazad a napárala mi ojom do kolesa ľavého predného a do blatníka. Keby som to celé o pol sekundy skôr robil manéver, tak to ojo prejde do kabiny a teda asi by som sedel jak Marika Gombitová na vozičku už odtedy. Čiže to som po tretíkrát tak akože mohol skončiť naozaj veľmi škaredo. A ešte sa mi stala štvrtá nehoda, to už odpadnú nohy pred 7 rokmi. 7,5 roka to je. Ja pracujem ako inštruktor v škole bezpečnej jazdy 15 rokov a teda pred 7 rokmi vediem tréning úrovne 3. Požičané od nás firmy majú ľudia na test auto BMW M340 e-Touring a ja teda robíme dvojitý vyhybací manéver a borec ma nabral v 50-ke bez prstenia. Normálne ma nabral autom, ja v ruke vysielačka a lietal som vzduchom, lebo Somárik sa hral s GoPročkou, vydebatoval s tatom a vôbec nepočúval. Nabral ťa... Nabralo ma auto, ja som stál s vysielačkou v ruke a ma nabralo auto v 50-ke. Tak mám otrhnutú kľúčnú kozu odtedy a za sebou operáciu chrbtice a trošku si tak malinko menej si cítim nohy, čiže ja už som taký trošku drevenejší pilot, povedzme, jak som bol nakedy. Tak to si naozaj ušiel. Dobre, kúsok. Takže, a tá motorka v tej 250... To bola na sračky. Nebola to 250. Nepýtam sa 120. Nepýtam sa na motorku. Tam si dopadol ako? No šuchance, buchance, ale nemal som nič zlomené. Ale akože normálne si odišiel odtiaľ. Že hej, po vlastných. Ešte som vtipkoval na chirurgii, že či sa môžem predbehnúť, keď som prišiel kvapkajúci s krvou do zamršnej novozomky, hej, tam v chirurgii a že nevadí, keď sa predbehnem a som šiel dovnútra. Máš za sebou nejaké mladické frajeriny? Či toto bola jedna z tých mladických frajerín? To bola hlúposť doslova. To bola vyslovená taká hlúposť, taká pochabosť. Jaké frajeriny myslíš? Neviem. No, tak... Že som šoferoval auto, kým som nemal vodičak? Napríklad. Párkrát, ale iba v uzavretom areáli, lebo môj otec bol tak prúderný, že on sa veľmi bál, že keby prišli na to, že mám jeho auto pod jeho
s volením, tak však zobrali by vodičak jemu za to, že ja jazdím autom a nemám vodičak. okay. Čiže ja som sa za volant dostal veľmi neskoro. Preto pre mňa kariéra pretekára bola absolútne nerealizovateľná. Pretože otec mi nedal v Humennom, jakú podporu by mi on tam mohol dať, počúvaj. Motokárová dráha, žiadna okruh, nič, konec. Čo bolo to prvé auto? To otcova 120. 105, pardon, otec mal 105. 105, OK. Máš niečo, čo by si chcel, budeme pomaličky končiť, čo by si chcel povedať mladým šoférom? Nejakým, čo teraz vyšli z autoškoly, možno sa boja ísť do premávky, ale páčia sa. Nie, inú vec chcem ľuďom povedať. Dajte telefónu pokoj, keď šoferujete. Je to veľmi ťažké, je to strašne to láka, ale už je najväčšia miera a tých veľkých nehôd, škaredých nehôd kvôli telefónu. Kvôli tomu, že ho potrebuješ hladkať, musíš ho čítať, musíš to pozerať a celé sekundy sa nepozeráš. Myslíš si, že má na to vplyv aj to, akým spôsobom sa vyvíjajú tie autá? Že aj v tých Mercedesoch máš teraz všelijaké displeje? Nemá, lebo na displejoch nevidíš toľko zaujímavých vecí, koľko vieš vidieť na telefóne. To je pravda. Ty keď začneš kúkať tie Instagramy a tie YouTube videá a podobne a čítať si články dlhé o politickej situácii alebo o iných veciach. Počkaj, to je niekto, kto si číta za volantom články? Fana beke, ľudia sa za volantom holia, ľudia sa za volantom prezliekajú, baby sa šminkujú a podobne. To sú všetko dosť nebezpečné veci, ale pozerať sa dole na telefón, ktorý máš takto schovaný, lebo nechceš, aby to videli zvonku ľudia, a hlavne policajti. Lebo displej máš aspoň ako tak v zornom poli, že pozeráš sa na displej v aute, ospravedlňujem to jemne, ale teda je to tak, tu máš displej a periférne vidíš, ale keď zapichneš pohľad túto dole, že nech nikto nevidí, že ja mám telefón, kam si sa nepozeráš vonku vôbec. To je veľký problém. Čiže nielen mladým, všetkým, dajte tým telefónom pokoj. Je to ohromný problém. Takže toto je pre teba Najväčší problém. Rozumiem. Zavolám. Nie volať, nie je hands-free. Hladkať ho, kúkať, preklikávať. Chápem. Audi alebo Mercedes? Záleží. Mercedes, ale záleží, neviem. Futbal, hokej? Hokej. Zima alebo leto? Jar, jeseň. Hory alebo more? More. Hory, obe. Bohužiaľ, no tak čo ti poviem? Paráda. Lyže alebo snowboard? Ani. Nič. Zimné športy nerobím. 8-valec alebo 6-valec? 8-valec. Atmosféra alebo turbo? Záleží. Turbo, chcem Porsche turbo. Daily, diesel alebo benzín? Benzín. Prečo? No lebo daily, to sú krátke trasy, to je časté štarty. Jasné. Rap alebo rock? Obe. Rytmus? Bomby. Obe. Rytmus alebo Separ? Ani. Vôbec. Metallica alebo Iron Maiden? Iron Maiden. Pán je gurmán. Celý život. Maroš, ja ti veľmi ďakujem za tento rozhovor. Veľmi sa teším, že si prišiel. Kamoši, veľmi sa teším, že ste sa dívali na túto epizódu. Dúfam, že do konca. Že ste to so mnou vydržali. Možno z toho budú epizódy 2 nakoniec. Vôbec neviem, ako dlho ideme, aj keď Andrej nám už niečo vravel, že asi dosť dlho. Každopádne nám hoďte odber. Top Speed pravdepodobne sledujete. Keď nie, tak necháme odkaz v popise. Môžeme to tak urobiť? Jasné, že môžete. A napíšte mu, koho by ste to chceli vidieť ďalšieho v tomto kresle. Určite nám napíšte, koho by ste chceli vidieť ďalšieho. Ja vám ďakujem, sledujte nás a čaute. Ahojte.